Action Chat, čau, páni, zdraví vás, divoký Topham. Dneska tu máme ďalšiu časť hry Battlefield Hardline, online multiplayer. Máme tu dneska pistol only. Dneska si zahráme len čisto také pištolkové. Ja mám tam P226, ty kokšo. Tohle som nehral s pištolkami, takže bude to taká menšia zabavička. Dobre, poďme na to, už tam nám v podstate server beží, aby... No, sice som sa pripojil, že ja mám dosť vysoký ping z toho odvodu, lebo ja... ...sťahujem, Battlefield. Skúsim sa tam priblížiť. What the fuck? RPKčko. What are you doing, my friend? To tam nerozumie tomu, že to je vlastne s pištolami. No, vydrbali s nami. Tam ten tam po ľavej strane, ale toho zachytím, je tam server. Dúfam, že to nebude dlho trvať, ale ja v podstate som v sťahovačke Battlefield Star Wars. Hey, I need help over here. Fucking, ale neviem prečo na mňa útočia s samopalmi. Ja by som im tam rád napísal. Nebudem to nejako si... Rečiš, skúsam ešte raz. A keď nie, tak sa postavím k tomu takisto aj ja. Chcem tam sapek, ale nevidím, že by... ...hrali všetci. Punk job to damage. Fuck. Ale počul, že... ...všetci paria so samopalmi, tak čo to budem... ...sa hrať. Skúsme... Ohoho, pozri sa, všetci sa tu skrývajú. Jedine, že ma to... ...vyhodí. MP7, takže potom to je normálne, takže ja sa skladám, to není... ...mám tam tú M1, ja si to prehodím. SGčko, tak... ...skúšame toto. Škoda, že na ten ping, ja som to teraz trošku v začiatku pokazil s tým, že vlastne... ...tak som to... ...spravil. Oh my god, ja keď sa zdohádam, tak... ...už mám... ...right, boo. Come on, come on, come on. To je... ...ale... ...ten je takisto s pistolkou, takže ja... ...nah. Hej, on je takisto. Naraz vás, tak skúsme ho napred nasledovať. Ale to si nikto nedržáva pravidla. Takže skúsime sa... Oh my god. Díky, že ma to potom kikne, ma to vyhodí. Poďme sa tam presunúť na ten vrchol, pozerám, že... Come on, come on. No, už som to nestihol. Oh, fucking. M8, 2, 4, 16, to som teraz dostal riadu, akože pecku na nos. Dobre. Let's go, where do you go? Hop, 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 hop. Deploy. Nachádzame sa na dolnej časti. Presunieme sa aj chytro tam, kto je tam, pozri sa ako to... Škoda, že... ...mám to teraz taký... ...ping. Jedine, že by mi tu niekto šprebel? Asi nie. Všetci gerajú, čoveče, ako je nás 13 za 13. To je tak akurát, tam bol. Všetci superia hore. Hop. Ne. Ty krče, pozor, pozor, pozor. Hehehe.
odvety som to zahral. A neviem, dneska to je moja prvá hra, takže ja sa spomínam trošku, keď to takto okaziem, ale tak to sa na to nedá fakt ako pozerať. Dobre. Okej. Dám sa tak do svojej polohy, dobre. To sa trošku prisunul. Ejaj. Make it for you. Right. Sme vyberi hore. Taký, neviem ako to bez... Come on bro. Počkaj, to je tam dole. Víš, aj tak je dr... Ten to bol pod nami? Oh. To sa to ale... Že pali... Ne, no kamo, ako je dneska. Som úplne mimo. Úplne si to dávam ako najväčší cheat. Neviem, čo mám dneska za deň. Musíme to so skáračkom. Right. Deploidík. Pozor, tu po ľavej strane. Sa nám ukryva, ale... Len ma lízol s týmto. Pozvedáme hlavne. Ešte máme tam nek... Ne. Paráda. Akože... Streľaš do ňoho a... A on ti to hneď vráti, no škoda, trošku mi to nevyšla tá hra. Ale už sa teraz trošku rozohrávam, takže mi to ide trošku, aspoň ja čo si trošku lepšie. Keď to celý deň v práci ste vlastne a prídete domov unavený, utiahaný a ešte to dobre odohrajte. Má človek čo robiť. Fucking ale... Nado mnou je... Riadna parba. Paráda, a teraz umreš. Oh, fucking. Krásne. No, ty sú tam už... Dosť vysoké levely. Čo ja mám čo robiť, aby som to vlastne dohnal. Zraním, počkaj. Čo tam vyhodí? Hop. Bang. Akože ty kamo čo nepozeraš pre seba, alebo čo vlastne? Ja som sa zľakol z toho dôvodu, lebo... Beži. No. Samozrejme. Ty kakša. Haha. No to je sranda. Akože vidíš, jedného zabiješ a automaticky druhý ťa hneď zabije. Samozrejme s nožom už ma zabil asi druhýkrát. A už mám to hore krkom, kurníke, kto je tak... Jak by som... Fuh. Tá zbraň je veľmi akože dobrá, ale... Tak na ďalku, čo ja viem... Neviem, teším sa hlavne... Na ten Battlefield Star Wars. Budem sa na to pozrieť. Dobre, dám to. Oh, pozor. Počujem nejakú kozu.
Neviem, skade to ide, to je asi pravdepodobne tento náš, čo tu je hore. No, presneme sa, a sú naši, tam to zatiaľ vyzerá byť OK, bože vás. Tak, sa trápim. To není, to není možné. Jaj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 
Na mňa už. Hej, tam je pani dneska akože úplne mi to ide od veci, ako... Že... Bez... Srandy, snipery a všetci sú všade... Poskryvaní. Wow! Myslím, že... Ty vole, oh my... Úplne, že tupes. Ty kakšo, normálne. Nemám... Defibrilátory to máme, hop. Čo? Čo to bolo? Čo to bolo? Dobre, skúsme sa presunúť. Hore, tam, tam ja. To je sranda toto. Z hornej strany ako vystrelil. Oh fucking nice bro. Let's go, let's go. Ahoj, tam granáty, možno si to... Paráda. Jedného zabiješ a druhý ťa hneď schytí. To je tak... V podstate tá malá rýchla mapa, ale to nevadí. Čo tu mám k dispozícii? Aj tieto veci ja. Zatiaľ nepoužívam. Pomaličky sa... NEEE! Uff. Huhuu! Spôsob, ako som ho vymakol. Tej kakos, paráda. Rovno na držku som umieril, rovno. Teď to mal priamy zásah, pozri zostalo mu v podstate 75, jo. 14 a 8 razy, ja. Jaj, tam mám vysoký ping, 582. You got this! Čože, čože? Dobre. Chytro sa presunú na toto. Pomaličky, pomaličky. Nemáme tu na nikoho. Nikoho nikde nevidno. A samozrejme sa z nekadiaľ niekto objavil. Nice. Ty kakos, tak toto akože... Nenávidím to. Blbo som stal som v podstate ešte sa presúvať, behať ďalej. No, mapa nám už končí, koľko je, 18 sekúnd. Hop. Zde máme tu molotov. Nice. Dáme, pane. A mapy máme koniec. Ja za dnešnú hru ďakujem veľmi pekne. Nebolo to... Najlepšie, ale hrúda, hrúda, aj tak, takže pozrieme sa na ďalšiu mapu až zajtra, Tom Ham, takže vám ďakujem.